Greg už zastavil domácu koncovku. Onisivo nedotiahol túto akciu do konca. Vladimír Weiss s chrbtom súperovi bráne. Výborne si narazil loptu s Berom. Teraz sa mu otvoril priestor. Môže uplatniť svoju rýchlosť. Na opačnej strane má Ďuriša. Beromu krásne vracia loptu do uličky. Tam je úplne voľný Dušan Švetov. Loptu dostáva Ďuriš. A fantastický zákrok vyťahol.